Jo, takže zdravím všetkých a vítam vás pri dnešnom videu. Ja som Slinko a dnes som tu spoločne s Miňom. Dobrý. A toto video venujeme Space účtu a YouTube. Takže nejak tak. Toto video by som chcel jednoducho povedať naše príbehy, pretože na Space účte sa koná súťaž. Ja vám ju dám do popiska, do nej sa môžete súčasniť tiež. Jednoducho tam nahráte súbor, to video, čo ste pozerali a môžete vyhrať 200 €. Môžete si spraviť aj selfie, ale za to dostanete 100 € a za 200 €, keď natočíte video, tak nie len peniaze, ale môžete, neviem ako to tam bolo napísané, natočiť video so Souhlasím, alebo sa pletiem, no jednoducho neviem. Takže kto by začal prvý s príbehom, hej? Že kto? Ty. Ja, prečo ja? A nezaostri to. Poďme ďalej, lebo to nezaostruje. Poď ďalej. Poď ďalej. No. Čo? Že asi by som... A ja ťa nechápem, že choď ďalej, že mám od teba... Choď von. No. Takže by som asi začal prvý s príbehom ja. No a ten príbeh je o tom, že natáčam práve cez tento notebook. Ale tento notebook je fakt dobrý. Ja som vám vravel, že som mal Asus a ten notebook bol strašne zlý. Nešiel dobre, jednoducho to bol humus. Ten notebook, tam vám sekal aj Tetris, takže tak. No a my sme s bratom boli veľmi múdri ľudia. No a my sme sa tak hádali, lebo ja som mal na Skype veľa kamarátov, s ktorými som volal. No a bola tam aj jedna kamarátka. On jej automaticky sekundák začal písať debiliny. Ako každý brat sme sa schytili do bitky, no a skončilo to tak. OK, takže som späť, no a vlastne to bolo tak, že my sme sa do toho notebooku opreli, bam, rozľali sa farby, celý notebook zle skončil. No jednoducho, strašné niečo. No po pár rokoch, sa dá povedať, nám ten notebook opravil jeden človek, nebudem ho menovať, lebo možno by to nechcel. Takže tak nejak. A ja keď som ho chcel dať do opravy, normálne som mal na ňo záruku, tak mi povedali, kapo, nie. Jednoducho to neopravíme ti, lebo tá cena, za ktorú by sme ti to opravili, by stála viac ako normálne notebook. No, takže to nebolo veľmi dobré, ale dali sme ho opraviť a celé nás to stálo 125 € oprava od človeka. Takže tak, toto by som... Brat, čo? No hej, nie, brat, bože. No a teraz ide s príbehom, Miňo. Ja som mal notebook, neviem. Príbehy notebooku. Neviem, počkaj. Ja, vyliali mi na tú vodu. The end, full príbeh, tak to má byť. Vyliali mi na ňu vodu. Áno, tak to má byť. Jednoducho mu na ňo vyliali vodu a skončil... Vodku mu vyliali, vodku. Hrušku, vodku, slivku a skratoval mu notebook. RIP, smutná hudba. No a týmto videom by som to aj ukončil. Prečo? Tak hej. Nebudem srať. No a týmto videom by som to ukončil. Majte sa, uvidíme sa na budúce. Čaute.